Priatelia, za mnou vidíte malú ochutnávku. Fontána lásky dnes hrá, svieti a ožíva do novej podoby. Pozývam vás piatok 1. mája na jej slávnostné otvorenie tu v centre nášho mesta. Už od 16. hodiny sa predstavia folklórne súbory Vyhorlát, Čemerica a Chemlon a od 19:30 Štefan Štec so skupinou Fajta. Príďte si to pozrieť naživo. Teším sa na vás.